V máji roku 2016 napochodovali najlepší svetoví hokejisti v dresoch svojich národných tímov do Ruska. V Moskve a Petrohrade sa hrali ďalšie majstrovstvá sveta a my sme sa vrátili na miesta, na ktoré sme mali krásne spomienky. V Petrohrade sme v roku 2000 prvýkrát na hrudi našich hokejistov videli, ako vyzerajú medaily z majstrovstiev sveta. Tak čo, oslávime ďalší deň pobiedy? Alebo budeme musieť znova kapitulovať? Vítajte pri ďalšej časti spomienkového seriálu 25 majstrovstiev. Národný tím priviedol na majstrovstvá znova úplne nový tréner. Po Vladimírovi Vujtkovi sa reprezentačnej píšťalky ujal Zdeno Cíger. Ja som to zobral kvôli tomu, že mám rád hokej. Nová metla zvykne dobre zametať. Cígerovci ale pred turnajom veľké oči nemali. Súpiska už nevyzerala taká nablískaná ako kedysi. Mladíci sa vybrali zbierať skúsenosti. Ja keď som mal toľko rokov, to či, čo ty... tak Gagarin obletel svet. A ty čo si dokázal? Začali sme dunajským derby s príchuťou maďarskej čipoš papriky. Známy rybár Zdeno Cíger o prvom zápase počúval dlho pred prvým buli. To som počúval už mesiac, alebo čo mesiac. Nakoniec sme do turnaja vykročili správnou nohou. Na prvý gól Marcinka síce odpovedal tiež nohou, Maďar s kanadským menom, no na dvojnásobnú spoluprácu Jurča so Sekerom už nemal kto. Sekerová strelovka, gól! Lušňák šupol do prázdnej bránky štvrtý puk a prvého súpera sme vybavili ľahšie ako pred rokom. Sa už hlavne tešíme na zajtra. O Francúzoch sa vie, že jedia žaby. Ó, to sme dobre, tak poďme na to. A futbal hrajú lepšie ako hokej. Na ľade to ale na začiatku tak nevyzeralo. My sme ale aj za nepriaznivého stavu neskladali zbrane. Rovno sme zaťali sekeru. Obranca Edmontonu skóroval aj v druhom zápase po sebe. Graňák potom prekvapil aj sám seba a vyhrávali sme. Sám sa bol trochu prekvapený, priznám sa, že nejako som to nemieril. Proti Francúzom to šlo ako po masle. Bakoš zvýšil na 3-1, Hudáček na 4-1 a gólové hody uzavrel mladý Kristián Jaroš. Dva zápasy a dve výhry. Z toho niečo môže byť. Čo ja viem? Ďalším rébusom boli Nemci. No, nebol to rébus len pre hráčov, ale aj pre rozhodcov. Cehlárikovú strelu napríklad hlavný nevidel v bránke, aj keď sa pozeral na puk za čiaru. Nie je to gól, rozhodca rozpažil napriek tomu, že tu je v bránke. A je to gól, predsa len úprava verdiktu. Našťastie platil, aj keď nakoniec to bolo jedno. Nemci totiž najprv spoza bránky vyrovnali, potom sa ujali vedenia a nakoniec si prikopli ešte jeden. Pred poslednou tretinou toho už niektorí hráči mali naozaj dosť. Musí trošku iné mužstvo prísť. Nuž, neprišlo. Nemci korčuľovali po ľade ako krasokorčuliari s hokejkami. Nikto ich nevyrušoval. Dali ešte dva góly a vyprášili našich, ako keby bola Veľká noc. Fanúšikovia v hľadisku hryzli utieráky. Hádzať ich na ľad bolo ale ešte priskoro. Ešte sme neboli KO. Proti Bielorusom sme mali vyhrať, keď sme chceli postupovať ďalej. Sekera s Jurčom sa v druhej tretine postarali o slušný náskok, ktorý stačilo ubrániť. Vyhrávame 2-0 a zrazu začneme brániť a čakať, čo oni urobia. Stojíme na miestach a oni to potom aj ľahké. No. Lenže, kedy sme my ubránili, keď sme to skutočne potrebovali? V tomto prípade určite nie. Bielorusi najprv znížili a krátko na to vyrovnali. Gavrúsovi Révaj uhol z cesty, ako keby sa ho bál. Človek si má taký pocit, že to funguje. Zrazu to vypadlo. Stepanov dokončil dielo skazy a hnevali sa. Nie len tréneri. Prišli sme tak nie len o body, ale aj o jednu píšťalu a jeden prstný sval.
Michal Sersen narazil nešťastne na mantinel a Andrej Šťastný sa tak nešťastne pobil, že aj preňho sa majstrovstvá skončili. Roztrhol si prsný sval. A to sa dá? Chceli sme sa hecnúť proti favoritom. Nič iné nám ani nezostávalo. Dobré ráno, otvoríme oči. Javorové listy mali iné predstavy. Rozobrali nás jeden po druhom. Našťastie im stačilo 5 gólov. Niektorí priznali farbu hneď. My sa tej Kanáde vôbec nemôžeme rovnať. Proste nás rozobrali. Iní ešte chvíľku hľadali pozitíva. Pozitívum ja osobne vidím jedine v tom, že sme hrali 6 oslaboviek, inkasovali sme len jeden gól. To snad bolo jedno také pozitívum v tomto zápase. Samozrejme, hráči sa snažili. Zdalo sa, že sme si pred zápasom proti ďalšiemu favoritovi vstúpili do svedomia. Musíme začať, by som povedal, 0-0 a držať ten výsledok čo najdlhšie. Aj sme začali od 0-0. Aj nám to dlho vydržalo. Pol zápasu. Potom sa ale zopakovala nakladačka. Do bodky. Vlastne do posledného gólu. Znova sme ich dostali 5 a dali... 0-0-0. Napriek všetkému bolo v poslednom zápase o čo hrať. Stačilo poraziť Ameriku za 3 body a podarilo by sa niečo, o čom sme už roky len snívali. Postúpiť na majstrovstvách sveta do štvrťfinále. Plán bol stručný a jasný. Budeme musieť dať gól čo najskôr a potom to dobre ubrániť. A Jaroš ho aj dal. Potom ale kopol Nelson gól do našej bránky a rozhodca ho uznal. Asi už vtedy mali videorozhodcu z futbalu. Puk si kopol do vlastnej aj náš strelec prvého gólu a mali sme problém. Skalický vyrovnal na 2-2 a Marko Daňo mal minútu pred koncom postupový gól na dosah. Daňová strela míňa ľavú vrtku americkej bránky. Normálny, poctivý hokejový gól dal Marko Daňo až v štvrtej tretine. Tlačí sa cez Hennifina, Daňov gól ukončuje tento zápas. Vyhrávame ho po predĺžení 3-2. Nepostúpili sme. Zostali nám opäť len oči pre plač a ústa pre dôvody, pre ktoré sa to znova nepodarilo. My sme si ten turnaj, si myslím, osobne neužívali. Bolo to veľký boj psychiky hneď prvé 3-4 zápasy a ak by sme to hrali tak, ako sme hrali dnes. Do boja o medaily v Moskve postúpili 3 týmy z našej skupiny. Kanada rozniesla vo štvrťfinále Švédov 6-0, Fíni Dánov 5-1 a Američania vyradili Čechov na penalty. Zohorna, ktorý v trestnom strieľaní uspel, neúspel v nájazdoch a český tým končí na majstrovstvách sveta. Rusi chceli zlato. V semifinále im ale Fíni vysvetlili, že kotrmelce od radosti bude robiť akurát tak maskot, Lajka. Lajne s Ahom zariadili presúvomy finále, do ktorého postúpila Kanada. Ellis, Dušeň ostal na hracej ploche a otáča skóre, tentoraz prospech Kanaďanov. Conor McDavid dal vo finále prvý a takmer jediný gól. Po druhom, ktorý padol do prázdnej bránky sekundu pred koncom, oslavovali javorové listy predčasne. Rozhodcovia po nich upratali a pekne ich prinútili zápas dohrať až do konca. Kanaďania tak oslavovali 26. titul dvakrát. Pohár víťazom odovzdával sám Vladimír Vladimírovič. Putin. Slovensko získalo v Rusku 8 bodov. A skončilo v Rusku tretíkrát po sebe 9. Čo prišlo potom na turnaji v roku 2017? To by sme si radšej ani nepripomínali. Ale viete čo? My vám to aj tak pripomenieme. V ďalšom pokračovaní seriálu spomienok na 25 majstrovstiev slovenskej hokejovej reprezentácie.